Ak potrebujeme prechádzať zoznamom dát, tak použijeme each block. Začína to hashtagom, končí lomítkom. Podobne ako pri if bloku. Máme tu pole mačiek, je to pole objektov. Každý ten objekt má vlastnosť ID, čo je ID videa na YouTube a má aj meno. Meno tej príslušnej mačky. Tento zoznam, toto pole objektov chceme zobraziť v neuspodárnom zozname. To je značka UL. Prvkami sú odkazy, ktoré sa otvoria v novom okne. Tu nám určuje ten target blank. Potom tam máme adresu, ktorá končí tým ID. A klikáme na meno mačky. Urobíme teraz ten each block v množinových zátvorkách. Začneme hashtagom. Máme pole mačiek a jednotlivým prvkom toho pola budeme pristupovať tak, že si určíme, aké meno použijeme. Môžem to zmeniť na mačka. Potom musím pomeniť aj ten program. Takže dám tam mačka ID a mačka name. Ukončím to, že dám to lomitko each. A keď sa pozriem na výsledný program, mám klikateľný zoznam známych mačiek. Pozrieme si tie mačky a potom sa sem ešte vrátime. Je pense que l'un est futile, comme l'espoir au couvre. Nous ne pouvons prendre notre ennui. Ono tou tej premennej mačky môže byť pole alebo objekt poloidný, po anglicky array-like objekt. To znamená taký objekt, ktorý má vlastnosť dĺžka. No a vtedy môžeme prechádzať tým poloidným objektom pomocou syntaxe each a na tých zátvorkách, čo je symbol pre pole, tri bodky a to iterovateľné pole, ten iterovateľný objekt. V našom prípade hodnotou tej premennej mačky je už pole, takže je to zbytočné. Môžeme si ukázať, ako by to vyzeralo. Použijeme ten operátor tri bodky, rozmažeme prvky toho pola na jednotlivé prvky a vložíme to späť do pola. Takže je to v tomto prípade úplne zbytočné. Význam to má iba pri tých array-like objektoch. Ak chceme, môžeme použiť aj index toho pola. Dáme čiarku a označíme si buď premennú i, alebo hoci ako chceme, môžeme dať celé slovo index. No a teraz to využijeme. Dáme pred tie mačky aj poradové číslo. Aby to začínalo od jednotky, tak dáme index plus 1, pretože polia sú číslované od nuly. Takže index plus 1. A hneď aj vidíme výsledok v dolnej časti. Môžeme použiť aj deštrukciu. To znamená, nebudeme musieť používať prístup k tým vlastnostiam cez objekt. Bude nám stačiť ID a name. A tá deštrukcia sa robí cez množinové zátvorky. A tam si označíme vlastnosti premenné, ktoré chceme z príslušného objektu získať. Takže v premennej ID budeme mať príslušnú mačku a jej ID, premennej name, budeme mať príslušné meno mačky, takže teraz môžeme tú mačku odstrániť a opäť máme rovnaký výsledok ako predtým.